Prečo som o ňom nikdy nepočula? O Quinnovi? Prever ho. Teda sa s niekým stretol v autobuse? Poznáš ho? Dar a dal. Haló? Ahoj, to som ja. Kerry, musíte hneď ukryť moju rodinu. Zoberte ich niekam do bezpečia. Posielam asi aj jej Jess. Je tu hrozba. Kerry, on je tu, je v Amerike. Abu Nazir je tu? Ako je to možné? Ježiši Kriste. To zariadenie má minimálne 90 kg. Tým 1 až 3 vyrazte, prepínam. FBI, ruky hore! To nie je on. To nie je Abu Nazir. Homeland zradca. Dnes o 22:40 na Pluske.